Tak dobrý deň, priatelia. Po minulej troška horšej skúsenosti v Senci sme sa tentokrát rozhodli navštíviť Maďarsko, konkrétne obec Lipót s jej termálnym kúpaliskom, ktorého vstup vidíme v pozadí. A teda poďme sa pozrieť, čo nám toto termálne kúpalisko dáva. Zatiaľ čaute. Viacerí sú aj takí, takí výhodlá. Sme sa išli najesť, nakoľko sme už niekto pri príchode boli dosť hladní, o 11. prišli. Tak sme si to dali také dva také rezníky s rýžou a rýžou so šalátom. To stalo asi 6000 forintov, no nie, 7000 forintov, to je asi koľko vládov, 7000 forintov. 15 eur. 14 eur, no a k tomu dvakrát politrový Sprite z jednou kávou 2300 eur, to je asi 5 eur. Takže celkom za dve jedla asi 20 eur. Zaplatili na foto 2. Vidíte, porcie sú veľké. Čo sa týka vstupného, to sme platili, sme to prepočítali, 15 eur na celý deň pre dve osoby. Tak priateľia, to ste už zrejme videli, veľmi príjemné prostredie, krásne dreviny, veľmi príjemné prostredie, trávnik, fantastický. Celkom zatiaľ 5 bazénov bolo v prevádzke, z toho 2 termálne s teplou vodou,
až do 38 stupňov. Jeden bazén pre deti, čo je tam za mnou, tak jednoducho ten zatiaľ na postelenie nebol. Je začiatok júna, tak sa to dá pochopiť. Takže vrelo odporúčam. A ešte miesto, kde sa to, tento Lipot nachádza, 30 km na východ od Bratislavy. V podstate pod Dunajsko, zrejme pod Dunajom. Takže zatiaľ sa majte, čaute.